Takže čaute, moje meno je Jano a ja vás vítam pri ďalšom Let's Play z hry Shake and Fidget the Game. Takže ako môžete vidieť, toto je vlastne účet z môjho sveta 23. Je to vlastne najaktuálnejší svet z Česka. Ako môžete vidieť, tento účet bol houbičkovaný. Vlastne mám tu Drag Griffina, Lektvár väčšného života, ako príďalkový lík. Dneska som práve zdal podzemko. Padol mi z toho vlastne epic na všetko bodky. Na tomto ešte to bol vlastne môj druhý epic, čo mi padol z podzemiek. Čakajte, to si musím prepísať. OK. Takže, ako môžete vidieť, je to pomerne malý level, zatiaľ podľa mňa album je docela dobrý. Takže neviem, teraz by sme tu ukázali nejakú arénku a nejaké veci podobné. OK, 30 level, vyskúšame. Že, možno si hovoríte, že prečo som dal SF, neviem. Jo, je to veľa ľudí, to má úspešný odberateľ za SF. Prečo nie? A to budeme ho običkovať. Takže ako v pohode, kde 420 intelu, ideme si. Vyskúšame podzemko. Ohavný gremlin alebo Mr. Voodoo. Vyskúšame Voodoo. Máme pomerne relatívnu šancu. A teraz keď sa nedá. Yes! Padlo podzemko. Takže nevieme čo robiť. Máme si hlídku hneď. OK. Takže ideme na druhý chat. To máme tiež na S23, ale je to vlastne VAR, domenzesáci. Jak chcete tam, poďte. To som o jedno podzemko nižšie, no dve teraz. Ale nie je to houbička, ani tento účet nebol. Čakajte, tu sa ešte prepíšem. 9. OK, takže tu si pozrieme rýchlo si hospoda mi prišla. Máme čiže pomerne dobrý album. Poštu máme nejakú. Zadali. Nevadí. Takže dáme si takú arénku. Pronoc. Snad padne. Pekný kryt. OK, a ideme vyskúšať podzemko. Takže buď kostený válečník alebo kostrivec. Vyskúšame tohto. Ešte raz vyskúšame. Nepadne. Takže dáme hospodku zatiaľ ďalšiu. Ideme na skúsenosti. 14, OK. Presunieme sa na svet 10, kde mám pomerne teraz aktuálne svoj najväčší účet. Lebo mal som už aj väčší level, on sa popredával cez 100-200. Takže, ako môžete vidieť, toto sú všetko epiky. Takže tu máme rukavice na 3 staty, na 3 staty, na všechno a tu máme tiež na všechno. Čož, už som nové rukavice získal, máme tu že na 3 staty 104, potom aj komiks na 3 staty a získal som aj vlastne opasok na 3 staty. A bodky už sú také, už by som ich podľa mňa mal aj vymeniť, lenže ešte máme tu niečo. Obratka, nie, šestí, nie, výdržné, obratka, ne, ešte mám dobrý na to. Level, kúpime si toto, obratka 160, ja mám výdrž, si nechám, šestí výdrž, hodíme si to tam, ideme na výdržkové čirany, už tam máme žiadny iný lík, ale vyskúšame to ešte takto pretočiť, či nepadne, nie. Takže, mohli by sme vyskúšať arénu najprv. Jeremy. Neviem, podľa mňa máme celkom šancu. Dobre, vyžali sme. Pomerne podľa mňa dobrý účet, album 56, no viem, je to málo na tento level, ale nevadí. Moc som toto vlastne nerobil, keď bržnil. Na tomto ešte som už moc toho nehrával, ale si videli. Vidíte, až cech. Dali sme ich. Sa prihlasíme na boj. Pozdravte do videa.
takže pokračujeme ďalej. Ideme na podzemko. Máme si vlastne bažina Gorgona, Gamelich a Lávohrud. Ja by som ešte vyskúšať túto Gorgonu. Nedáme ju podľa mňa. No, relatívna šanca by tu bola, keďže dáme teraz Krita. Skoro. Dáme si ťa hospodu. 40, 60, 107 000, dobre. 107 000. A teraz tu máme znova na S10, máme tu vlastne Siskomana, Šiškoman, že máme tu Epic na 3 staty, toto je môj starý Epic na 3 staty. Už je ako nepočtý a moja stará vlastne čapica helma na 4 staty. Ako môžete vidieť, je tu lepší album než na tejto 90-ke. Tá 90-ka nebola moc hraná. Dostal som ho vlastne od fanúšika, teda čo chcel, aby sa natáčal shuffle. To je ten istý sech. Chceme to preskočiť. Takže máme tu hospodu. Čo to padlo? Obracka? Nie. Takže máme tu Into 120. Lepšie. Vydrž. Ešte si počkajte. Vydrž. Máme nejaký elit? Nemáme elit. Tento si dáme aspoň na seba. Lepšíme trošku si staty. Dobre, to by stačilo. Ideme skúšať podzemko. Podzemie vlastne máme tu Výkrat žrobov, Pirát, Pepa Slávik a Režosaurus. Ideme vyskúšať toho Režosaurusa. To nie je šanca, ani sme ho nedali. Takže dáme si hospodku. A to je dobré. Takže už to nie je vlastne čo zrobiť. Už máme vlastne tieto 4 postavy. Kebyže tu máme vlastne niečo také ako, neviem, vlastne tento týždeň vlastne nahobičkujeme znova tento účet, na 23, ako vidíte som 2900 poradí, ale keď si tam dáte sa mi že Denis sa volá, nie, dáme tam toto patentuje, počkajte, tak, no a keď si dáte Blue Krister, tak to je známy let's player OSF Denis Kubík TV, kde môžete vidieť. Je dobrý dosť. Prvý. Fakt dobrý, takže ako jak sa niekto bude pýtať, budem hrať na S24, lenže ešte neviem kedy vyjde. Možno sa to niekde doviem, ale neviem odkiaľ. Takže, ak sa tento let's play páčil, kľudne môžete zanechať like. Viem, možno, že to niekoho nebaví, niekoho zase baví. Ale je to proste na vás, či chcete, aby som to točil. Takže to je tak všetko, tak čaute.